Štúdio Topinka uvádza seriál Copanky. No tak dám si tú lupačku už. V tom obchode sa nič nemal jak vyrabovaný, mi to prípada. Idem sa najesť. Čo tu máš? Lupačku. Dám si aj ja. Aká je? S čemom? No, dobrá. Dobrá. Ozaj, bola si už v kine na Novej, je to proste super vychytávka. Je tvrdý taký pekný. No, bola som tam. Veď sme tam bol, všetko tam bolo s tebou. Ježiš, ja som si myslela, že som tam bola s Kajou. Už mi to dal kašive. Aha. Aha, niekto vonku stojí. Prosím ťa, pôjdeš otvoriť však. Nejaká cigánka. No jasné, už idem. Bože, zase nejaká podomová predajkyňa. Boh vie, čo zase bude chcieť. No, tak idem. Dobre. Čau. Tak čau zatiaľ. Keby niečo, tak ju odobí. Jasné. Dobrý deň. Dobrý deň. Môžem si... Ahoj, ako sa voláš? Môžem si... volám sa Edmund. Si máš pekné meno. A ty? Tak čau, ja sa sťahujem, bude mi za tebou ľúto. Ale keď už mám toho nového frajírka, tak nemôžeme sa stlačiť. Tak čau. Ahoj, navštívim ťa v nedeľu aj v sobotu. Jasné. Teraz sa vytlačím. Jaj, Bože. Si taký nádherný. Fíja. Ty samec. A ty kobila. Bolo to úžasné. Daj sa ostrihať. Ty poď teraz, s ním hádam. Ahoj. Čau. Prečo si ma tak odbila? Ja teba v živote. Áno, keď sme mali tú schôdzku. No tak ale ja nechcem, lebo ty už máš deti a to je. No a teraz idem za tým poštárom. A on je v robote. No nevadí, tak si to na nich počkám. Ten poštár je pekne bohatý, môj pekný. No a koľko zarába za mesiac? 5 000 No, eur. si tak nevymýšľala. No. Vieš čo, ja sa na tvoje vymysly nemôžem ani pozerať. Vieš čo, radšej sklapni, ideš mi na nervy. Choď si tam ošťať kvetinky, dobre? No, ja dnešným od teba. Tak. Ty, debil, hnusný pajac. Povedz. No. Tak Máte čo? ma nervy. Nemôžeš mi veriť. Ticho buď a vypadni z mojho domu. Nechce sa mi a počkám to na tvojho manžela. Čo to je? A opovážu sa takto sa mnou rozprávať. Vieš čo? Buď ticho. Ticho. Ty to nechápeš. Ty debil. Hnusný. Ja, že to nechápem. Buď už ticho, to tak. nechápem. To máš, aby si osviežil. Ty jedna čopka hnusná. Ty. Pozri sa. Haha, ty si ale debil. Ty, Ne. piča. Čo? Hnusná. Co si to opovažuješ? Kurva. Štiežka, čupka. Hypnotizujem ťa. Mám na teba nervy. Puj. Strč sa. Ani pod nohy sa ti neoplatí napluť. Fuj. A ty si taký pomalovaný, čo si sa valal v Ja, hovne. ty, poviem niečo. Počúvaj. No čo počúvam. Ty. Ja nemôžem nepočúvať. Vypadni. Nechce sa mi. Prosím ťa, buď už ticho. Nechce sa mi.
Prosím ťa na kolenách. Ticho poď. No, čo sa tu deje? No, dobre, budem ticho, ale ty ma nebudeš si vodiť za nos. Z srdca.